páči sa, páči sa. Príjemný zážitok vám prajem. Áno. Zdrž lavičku. Dobrý deň. Poďte za nami. Musíte splniť súťaže, aby ste si zaslúžili sladkú odmenu. Takže toto je prvé. Dobrý, hokejky si zoberte. Čači sa. Čači. To sú paličky. A treba preplávať na druhý konec vaničky. Bez toho, aby ste ho vysypali. Už padá. Super. Toto si budete strážiť, tento papierik. A za to dostanete zmrzlinu. Chcete zmrzlinu? Áno. Tak páči sa. Zbierať vody, aby ste mali odmenu na konci. Páči sa. Sveťa. Páči. Prvá, ber. Ja iba trošku. Trošku. Čaute. Tam sú tetu. Hľadajte vajíčko. Teraz sa zimu má na jablká. Neviem, čo mám spraviť. Je mi zima. Pomôžte mi. Deti, zlá matúka a Holena, moja nevlastná sestra. Najskôr ma poslali po fialky, teraz po jahody a nakoniec majú chud na jablká. Teraz cez zimu, zima mi je, trasiem sa. September, teraz vládneš ty. September, ďakujem. Nedostanem trest od macochy, ďakujem ti. Ahojte, bratia moji, ahojte. Ahojte. Nech sa páči. A ja idem v tej zime za tou zlou macochou. Dúfam, že si už nič len na mňa nevymyslí. Ahojte. Pôjdete po schodoch, skočíte do tej periny a pôjdete tam to rozhodnú. A poď som toto zapnúť za zemne. No, môžeš. A teraz ho rozhodnú.
Čo je to tu? Dobrý, dobrý. No koho to tu máme? Jaké tri nezbedné dievčence. Takže poďte sem za nami. No to aké budete šikovné, dostanete odmenu. Čo dobre máme pre dievčence? Dáme si súťaž, Hej, nachystáme klince. Nebrbli. Nachystáme si klince a naraz, kto prvý zarazí kliec až po hlavičku, po pen, bude víťaz. A ne, že si buchnete po prstoch, alebo mne po prstoch, dobre? Nachystať sa, pripraviť sa. Bonjour, štart. Dobre, a máme tu víťaza. Fotku s čertom nie. Ale už nabok, my dáme s čertom fotku. Poď sem, toto je akože náš víťaz. Čer, kde si? Čo zaostávaš furt? Kde dostane razitečko? Na nos pekne. Tá dobre. Kam dáme? Ančeku dobrý. Nech sa páči. Babi, ďalšie. Pome. Hej ho, a trpaslíci ro, spívaj si veselé. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho. Hej ho, hej ho, a trpaslíci ro. Stačí sa len odmena. Tak, výborne. Odmena. Ďalší. Výborne. Hop, výborne. Môžete aj pavúčik chytiť? Aj ručičky. Čihneš vilka? To je výborné. Super, toto už je. Ja to počiak. No, posie ti treba liest. Zlatko, poď si zobrať vilka aj doma, ukážeš tak, ako niečo stalo. Ďalší. Viete, aká sme rozprávka? Výborne. Čo na nich zatrasa? Tak môžeš ísť ty, alebo ty, to je jedno. Pod tým, výborne. Super. Ahojte. Dovidenia. Dovidenia. Ale toto je dobrý. Tu je chlípik. Možná? Kto to prišiel? No a čo, dievčence? Ivan? Kde je Ivan? Pod. Ja tu mám lopatu. Ja idem na lopatu. Ale ideš. Nechcem ísť. Ale áno. Nejdem. Poďme von. Také dobré deti, ja nechcem. Poďme. Vieš sadnúť na lopatu? Nie, musíte ukázať. No, ukáž. Vieš sadnúť na lopatu? Nie, musíte ukázať. Chyt. Takto. Poliať kvetinky. Jeden.
Ešte máme niekde muchotrávky. Tak, a ešte jeden. Vyber čokoládu, ktorú ľúbiš. Poprosím si. Ďakujeme. Ďakujeme pekne, prosím. Nech sa páči a hľadajte ďalšiu rozprávku. Nedá, poďte, poďte si odložte slony, chytíte za škagát, tam aj na začiatku, aby sme ho vyťahli. No, poriadne. No, ťahajme, Thank you.
Digitalizo mudar.